Sice viem, že som nevydal video dlhšiu dobu, musím povedať, že ja mám teraz voľno, budem natáčať videá pravidelné v lete. V lete budú pravidelne vychádzať videá každý druhý deň, že máme tu zase Fortnite, zakladám Minecraft server, či budú videá aj z Minecraftu. Samozrejme chcem urobiť ešte jednu špeciálnu sériu, ktorú vám ešte neviem prezradzať a nie je to ani hra. Bude to, uvidíte, čo? Do hry a ozvem sa vám, keď budeme pristávať. Pristávame tam na toto ružové. Aspoň dúfam, že som povedala správne. Čiže tam pristávame, uvidíme, keď tam pristaneme. Ja som pristal trošku debilne, dá sa povedať, no. Našťastie budeme len v týmto dome, ale nechaj mi tam taký ľud, hej. Až rovno. A tu máš k tomu naboje. Okej, aj keď... No. Či ideme tu do podzemia, alebo čo to je? To je Marina. Alebo to. Nemám materiálov. No nič. Čo tu takto nájdeme? Toto tu sú, ne? Na pitie sú, neviem čo to je. Ako to bolo? Hej, to si berem. To si určite berem. Ľudia, to by malo byť tak, kde je legendary čestka. Nie, Tu není? Či? nie tu vždy. Jaj. Ja ti tu všetko vylotujem. Ja mám aspoň jednu čestku. Aleluja. Teraz by sme mali ísť na taký fight, ne? No. Pozor, typek na kopci, vidíš? Tam typek na kopci, typek. Dvaja typci. Dobrý. Ja dobre nestreľam, ako ja nemám dobrý aim. Majno. Dobre, jeden dole, jeden down. A ja som dala jedného dole. Toto mali noobské celkom zbrania, ako... Tu No. sa dohylujem, shieldím, alebo čo to je. To sú shieldy. Ideme preskúmať toto tu, neviem čo to je. Jaj? Čo oni boli? To oni boli, no aspoň dúfam, že to oni boli. Čo je tu takéto zaujímavé? Ó, vidím tu NPCčko, nechaj, ja si Ešte kúpim ho NPCčko. nekupuj. Prečo? Ešte ho nekupuj. Nekupujem, len si od neho dačo kúpim. Tu zbraň. Môžeš ho kúpiť. OK. OK, a idem ho kúpiť. Dobre. A dúfam, že budeš, dobre. Dúfam, že som nevyhodil peňaži. 250. Nasadaj. Nejdeme. Fajty, presta. Fajty. Dajeme na tie fajty. No, Tu, vidíte? Ľudia, tu je fight. Ideme fajtiť. Ja mám super duper zbranie. Typek. Dobre. Oh. Chceš? Hej. Ale rýchlo, keď mne prídu tu ďalší typci. A tam je ďalej nejaký ďalší fight. Vidím, tam je fight. Ty nemáš niečo, ne? Ja neviem, čo to je, SMGčko, či ja neviem. Nie, to nie je SMGčko. Neviem. Čakaj. No poď. Poď ty, guľata hlava. Dole. Jeden typek dole. Kde je druhý typek? To bol iba ten jeden? Joj. Nie. NPCčka tak kde trafa. Guľata hlava. Dead, jak nič. From here.
To je blbé na tých NPCčkách, že oni to vedia, lebo vieš, oni sú tak debilne naprogramovaní, že oni ich uvidia. Tých typov. No však a ty ich potom zabiješ. Že on ti to ukáže, on ani ho neuvidí. Čiže to je to trochučku nefér. Ľudia, môžete rozhodnúť, že či je to fér, alebo nie je to fér, dole do komentárov. A v ďalšom videu si urobíme experiment, že kto viac zahlasoval za áno, že to za nie. Tam taký fight je. Pre nami je fight. Pre nami je fight. Mi sa ten fight nevyvraždí, kým tam ja dojdem. A ja. Ja mám 4 kily. Ty 3. Á, typky. Ty. 69. Ty máš snipu? Nie, nemám toto, ja neviem čo to je. Ten je smysel. To NPCčko fakt nemá rozum. Daj to NPCčko. Ktoré? Uzdechol. Jeden. Ja som krivý ako kameň. Mám. To. Typku. Snipu si berem. Čakaj, druhý tam na tej, onej tejto. Má snipu. Tak to sme rip. O, 116. Ako dole, ako išiel, ako je. Nebolo snipa. Ja mám lepšiu, ale vyhodím ju namiesto tohto tušitu. Koľko máš kilov? Kilov? Ja mám 4 kily. 4? Ja Ty máš 7. trošku viac, ako vidím. Poď do auta. Čo, kde teraz ideme? Na fajty, keď ďalej. Fight je pred nami, ľudia, vidíte? Keď sa tam dostaneme, no tak ich zavraž. Ty. Však, na čo si ho takto nechal? Fight. Vyčkaj, nemám na to zbrane. OK, dorazil som ho. Samozrejme. To bol ten jeden fight, akože. Ideme do tohto, oného do trezora, čo tá do To je tejto bunker, ale to je ďaleko, to je zázrak. Čakaj, NPCčko. Fajti sa, tak kde? Fajti sa u nás, fajti. A kde sa fajti? Nikde. Mŕte. Pri mne bol. Už mŕtvy. Koľko máš? Tu máš shieldy, daj si shieldy. Čakaj, tam, dobre, ale prv do toho tam. Typku. Keby som, tak by som ti rád dal headku. Nie, na to čas. OK, Tak by som tomuto tu typkovi, ktorý tam beží, dal, tak by som mu dal, chcel dať headku, ale nemôžem. Aspoň Čo? Také ukáž. Čakaj, ja ho dorazím. 116. Rastio, chceš to tu? Epiku. Ukáž. Nie, to nechcem. Také easy. Je to easy. A to už proti nám iba 21 typkov. Idú tu medailóny. Mám 7 kilov a idú tu medailóny, ľudia. Neviem, že či sa mám tešiť, alebo že či sa mám skryť takde. Chceš ty s medailónmi? To! Teroristický útok, alebo čo to je? Tam za
vzadu. Taký systémov. 116. Joj, prvý dole. Ako pekne pošlo, ale to nie sú tie medailóny. Máš 8 kilov, ja 10. Čakaj, kto? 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 Typek. Kto si to považuje na mňa? Yes. Už máš 9 kilov. Spolu skoro máme 20 kilov. Si si všimol? Hej. To je dosť kilov, ľudia, ako. A zatiaľ máme tu celkom dobré fajty. Ako. Tipci. Chcem ísť niekde na fight. A ja chcem ísť niekde na fight, ale kde sú tipci? Tipci, príďte. Na ostrov nepôjdem, lebo tam Doriti, tipci s medailónom nedaleko. Tipci s medailónom. No, je tu nedaleko medailón. Tam sú tipci s medailónom. Kde dole? Ja ho môžem pritiahnuť a ho môžem tu zabiť týmto tu. Idú, blížia sa. Blížia? Poď sa skryť, poď sa okamžite skryť, aby nám nedali snipe. A čo robí? NPCčko už fajte asi. Nie, nefajte. Ľudia. To sa otvorilo strom našťastie, ale ľudia. Tam tu sú Skryj sa. Nie sme tam. To si nás odhalil. Oni teraz zistia, že tu sme. Oni sú tam. Vidím? Toto je napínavé. Ktoré spadol. Koľko toto je NPCčko? Doriti! Au! Dá sa skryť! Jeden je tu. Nedal ani jeden damage on ešte. Tohto tu vymlátim ako neviem koho. Jeden toto už je. Pomôž mi. Čo? Zabij! Niekto NPCčko zabije! A ožil ma! NPC! Super. Okay. Ty. Dobre, NPCčko ho zabilo. Múdre NPC. Múdre? Práve. To poprvýkrát máš od seba teraz poprvýkrát máš odo mňa pochválu. Lebo ja si ju zoberiem. To tu chceš? Nechcem nič. Chceš to tu? Áno, to chcem. Nie, nechcem. Kde ideme? Zatiaľ sme mali samé fajty. Koľko máš kilov? 20? Či 10? Mám 9 kilov. Aha, NPCčko máš. Ty si na ostrov? Hej, ja som už na ostrove. Otváraj toto vlajku. Dobre. Ty si tiež vyšiel na ostrov teraz. Hej. Však ja som pri tebe. Otvárame vlajku. Tá vlajka bude 3, 2, 1, teraz. Stopane. To nič dobre chceš. Somariny teda. Chceš to tu rare pištolku? Nie, neberem nič. Ona Nič dáva neberem, stovky okrem do krydle. hlavy. Ona dáva Krydla stovky do berem hlavy. No, krydla je tá najhoršia zbraň. To ti Je to dobrá zbraň, ja som tým vyvrášil. Ľudia, dáme si teraz ešte jeden experiment. Máte radi tieto krydla, alebo je to podľa vás somarina? Hovadina, však to ťa zabije hneď, Rastio. Takto ti dá snipe a už si dead. No dobre, toto asi, hej. Čiže radšej už poď, lebo ide zóna. Radšej poď. Je tu 8 ľudí hraje na týmto serveri, zóna je takto veľká. Čiže je ešte dosť veľká zóna. 8 ľudí na serveri, minus 2, alebo...
Čo? Že 6 ľudí sú. 6 ľudí hraje práve teraz. Kde ideme? Proste do zóny. Do zóny. Dajeme do zóny a budeme dúfať, že natrafíme na také fajty. Tu poď. Chceš Som sa ťa zľakol, že si taký typek tu. Mne sa zdá, že tak, kde som videl fajty. Typek s medailónom. Je tu typek s medailonom, ale ten je ďaleko od nás ešte, aj keď môže nám dať snipe hoci kedy. Čiže neviem, kde ideme. To vieš o tom, že to nie je najbezpečnejšie takto stavať. Tak to podkope a my spadneme. Typci. Tam vidím jedného typka. Jedného typka vidím. Tu na tej tu fontáne, alebo čo to je? Oáze je to. Tam je. Kde? Čakaj. On mal dobré lúpy. Ja to vymením za toto je krydla asi. Hej, to musím vyhovať za krydla. Ale to je super duper zbraň. Pozor, lebo neďaleko je typek s medailónom. Označím, kde je. Vidím, nemusíš ho Nie, označovať. tu je, ale tu je. Ja sa zdá... Tam dole sú fajty. Dole snajpia. Tu je typek. Veď vidím ho. Nie som slepý. Koľko máš kilov? 10 kilov. Spoločne máme 22 kilov. Dead. Tak to si ho slušne zabil. Ja mám 12 kilov, ty? Ja mám 10 kilov. 10 aj. Chceš Hej. shieldy? Nie, asi hej. Tak si ich zober. Ja len musíme šetriť čím viac, no tam musíme tým viac času. Hore typci! Videl som ho. Hore ja. typek. Ja by som tady nechodil. Dobre, zabil som ho. Zabil. Jo! Vyhrali sme. Chod do lobby. Dobre, a uvítáme našich divákov, že keď sa vám toto video páčilo, dajte like, ak sa vám toto video nepáčilo, aj tak dajte like. Veľmi mi pomôžete, samozrejme dajte odber, chceli by sme, aby ste dali do konca roku 100 odberateľov, bol by som veľmi rád. A čiže sa tým lúčime a čus!